Som ťa spoznala vďaka za tvoju prítomnosť v spoločnej kancli, pomoc pri práci, vypočutie, aj keď som na TIO len krátko a poznáme sa teda len krátko. Myslím, že sme si celkom rozumeli, rada som chodila s tebou na kahvičky. Hlavne na malé kávy, vieš, kde sme boli na polhodinové. Chcela takú malú, takú kávu. Takú som nevysvetla. Ježiš, mama, na takú vieš, no nič. Na kavičky, kde som. Len tak si posediť a pokecať. Ďakujem za všetko. Verím, že aj na tie kavičky si s časom našom zvidíme. Ako to vyzerá? Nezabudnem ani na tvoje... Akože vôbec netušíš? Kevky? Kevky? To je niečo iné? To kevka pre Liviu. Áno, kevky, na tvoje kevky. Určite som sa na nich pobavila. Kevky. Niečo o úteraku, že máme tam a Livia si tam kevky. Jaj, a že ja si kevkujem zuby, jasné. Že každý nový. Každý má to své, hej. Dear Maria. No tak dobre vyzeráte, že zelená, žltá, také dobré oživujúce farby. Také veselé osmietky. Katka, daj pá. Papa.